Z juhovýchodnej strany námestia vybieha dnešná Podzamská ulica. Je to takisto jedna z najstarších ulic mesta Hlohovec. Patrila pôvodne k mestečku Starý Hlohovec a ťahala sa v podstate až po začiatok zámockého areálu, vymedzeného zámockým parkom. Táto ulica prešla takisto zmenami v názvoch. Dlhodobo sa používal názov Zámocká alebo Podzamská ulica. V neskoršom období sa začal používať aj názov Svetomarská, pomenovaná podľa Panny Márie. Toto pomenovanie bolo skôr rozšírené medzi obyvateľmi Hlohovca a až neskôr sa dostalo do oficiálneho pomenovania. Maďarská verzia tejto ulice je v podstate nemenná, uvádza sa takmer všade ako Vár Údca a v podstate po vzniku Hlohovca už len definitívne ako Podzamská ulica. Na jej začiatku pri zámockom areáli zámockého parku sa nachádzal veľký rigol s mostíkom, kde bola socha svätého Jana Nepomuckého, a potom pri námestí sa nachádzalo niekoľko významných profánnych stavieb mesta Hlohovec. Najvýznamnejšia doposiaľ stojaca je renesančná kúria, pri ktorej sa dnes nachádzame. Naposledy patrila známemu staviteľovi inžinierovi Tršťanskému a hneď vedľa, na mieste dnešnej nemocnice, sa nachádzala budova bývalej starej fary. Dnes už asanovanou, no rovnako významnou stavbou bola budova učňovskej školy, pôvodne tzv. Fussmanov dom, ktorý využíval tento podnikateľ Ferdinand Fussman na svoju podnikateľskú činnosť. Nachádzali sa tu veľké vínne pivnice. Táto budova bola takisto asanovaná na prelome 70. a 80. rokov. Okrem toho tu sa nachádzalo veľmi veľa významných stavieb, najmä barokových a secesných budov obyvateľov Hlohovca. Okrem iných sa tu nachádzal aj židovský starobinec, ktorý takisto podľahol asanácii v 70. rokoch 20. storočia.